Dobrý večer. Vítajte pri televíznych novinách. Dnes sa pozrieme na závažné udalosti, ktoré otriasli našou školou. Začneme správou, ktorá zmenila dejiny veľkej prestávky. Nachádzame sa priamo na mieste činu. Presne tu spadla 10. Svedkovia hovoria o hrošku so šunkou, ale po šunke a nie pamiatka. Mladá pani po 40, čo si myslíte o tomto incidente? Tá ja ma zlatý, ja som tu normálne išla a kúkam zrazu rána, ja vzdela, kúkam rožok na zemi. Toto sa ešte v škole nestalo, teraz prvýkrát. Toto je náš odborník cigánskej osady v Plaveckom štvrtku, zaoberajúci sa výskumom padajúceho pečiva a chleba aj bezlepkového. Naša jedna úloha pri zistení, kto spravil túto krízu, bolo nájsť X. A X sme zistili, že je problémom. Zistili sme aj s týmto problémom, že dôvod, prečo toto spadlo, je Gravitácia! tento rožok nemal šancu. Ďakujeme za túto otrasnú reportáž. A teraz ďalšia správa. Vedci potvrdili, že v pondelok príde aj budúci týždeň. Prestávka bola opäť kratšia, než sa zdalo. Žiak tvrdí, že sa učil, no dôkazy chýbajú. Učiteľka povedala, otvorte si zošity, panika začala. Ďakujeme, že ste to pozerali televízne noviny. Zostaňte s nami, alebo si chodite robiť domáce úlohy. To je naživo? Áno. Vítajte pri predpovedí počasia. Dnes tu máme nášho experta, pána meteorológa, ktorý vraj predpovedať počasie podľa toho, ako mu brní koleno. Áno, dnes mi brní, ako keby sa vám vybil mobil na 1%, takže úplne na Zaujímavé. A čo dáš? Bude pršať? Určite, moje vlasy sa už začali krútiť, to je spoľahlivejšie než satelit. Včera som vyzeral ako úplne normálny človek, no dnes jedna veľká mob hlava. A teploty? Teplo bude tak, že aj kaktus na balkóne požiadal o pohár studenej vody. A ventilátor mi už poslal e-mail s výpovedou. Zajtrajšie počasie bude aké? Zajtra bude vietor, silný vietor, takže vaše odpadky odídu na dovolenku skôr než vy. To znie vzrušujúco. A víkend? Na víkend hlasíme slnečno, ak nebudú mraky. Keď budú mraky, tak bude zamračené. Ak nebude ani jedno, tak neviem. Budem na obede. Máte pre divákov ešte nejakú radu? Áno, keď neviete, čo si obliec, dajte si všetko. Počasie aj tak rozhodie inak. Ďakujeme za odporný výklad. Uvidíme sa na budúce, ak nás neodfúkne.